Záchrana ľudských životov, ovládanie digitálneho obsahu svetových médií či navrhovanie jednotiek do a od budúcej generácie. Toto všetko už dnes robí zo Slovenska viac ako 400 odborníkov, ktorí vyvíjajú špičkové softvérové produkty v medzinárodnej spoločnosti GlobalLogic. Tá oslávila uplynulé dni 5 rokov svojho pôsobenia na Slovensku. Slovensko je veľmi dôležitou súčasťou GlobalLogic rodiny, aj preto by sme v horizonte nasledujúcich 3 až 5 rokov chceli zdvojnásobiť počet našich zamestnancov. Viac než 200 úspešných projektov realizovaných za ostatných 5 rokov zo Slovenska a silný inovačný potenciál robí zo spoločnosti GlobalLogic čoraz významnejšieho hráča na poli vývoja produktov a služieb podnikania v Európe. Aj preto sa rozhodla postupne zvyšovať efektívnosť a úroveň spolupráce medzi vývojovými centrami v Chorvátsku, Poľsku, Ukrajine, zároveň posilňovať rast firmy a najmä investovať do vzdelávania v oblasti IT a získavania nových talentov. Spolupracujeme s viac ako 20 univerzitami v Európe, z toho 3 na Slovensku. A za posledný rok sme ako spoločnosť investovali 1,5 milióna dolárov práve do vzdelávacích programov na týchto univerzitách. GlobalLogic sa chce v Európe sústrediť na posilnenie pozície v sektore automobilovej výroby, medicínskych zariadení a zdravotnej starostlivosti či maloobchodného predaja. Slovenskí IT odborníci stále navrhujú a vyvíjajú inovácie, ktoré menia životy ľudí k lepšiemu na celom svete. Jednou z takých je využitie umelej inteligencie pri určovaní správnej veľkosti implantátu kolenného kĺbu metódou, ktorá má menší negatívny vplyv na zdravie pacienta ako počítačová tomografia, alebo riešenie, ktoré by pomohlo záchranárom na základe EKG identifikovať infarkt srdcového svalu. GlobalLogic prispela svojim projektom k hľadaniu technologického riešenia pre dnešné moderné auta. V snahe zabrániť nehodám a zbytočným úmrtiam vyvinula prototyp prístroja, ktorý na základe mikrovlnných snímačov pohybu a prostredia monitoruje prítomnosť živých organizmov vo vozidle. Pomocou tohto veľmi presného radarového systému sme schopní rozoznať minimálny pohyb hrude, ktorý vzniká pri dýchaní, a identifikovať, že v tom aute teda môže spať dieťa. A v takom prípade náš systém napojený na auto dokáže poslať SMS-ku, dokáže zatelefonovať majiteľovi, dokáže spustiť alarm, dokáže otvoriť možno okna, dokáže odomknúť auto, aby mohli možno okolo idúci nejako zasiahnuť. Tieto a mnohé ďalšie inovácie z dielne GlobalLogic prinášajú riešenia závažných spoločenských víziev a inžinieri na diaľku spolupracujú so spoločnosťami, ktoré sú lídrami vo svojich odvetviach na celom svete. My máme centrálu v Silicon Valley a naši zákazníci sú zo Silicon Valley, sú z Ameriky, sú z Anglicka, sú z Nemecka. Nepotrebujeme na to nič špeciálne a môžeme byť súčasťou týchto profesionálnych tímov pracujúcich pre profesionálne firmy a pracovať z domu. To je veľmi veľa benefitov aj pre región, aj pre týchto potenciálnych záujemcov o prácu v IT. Spoločnosť GlobalLogic so sídlom v Košiciach a pobočkami v Žiline a v Banskej Bystrici neustále hľadá softvérových inžinierov na všetkých úrovniach.